Na dva prípravné zápasy 25. a 26. augusta si Handlovčania pozvali moravský prvoligový tím SKB Zlín. MBK prešiel pred nastávajúcou sezónou výraznými zmenami. Tak snažili sme sa urobiť všetko preto, aby tá sezóna bola diametrálne odlišná od tej predošlej. Preto sme aj siahli po veľmi ambicioznom trénerovi Nešovi Miloševičovi, ktorý už ako hráč ukazoval, že má vysoké ciele a ide vo všetkom naplno. Koniec koncov Nešo hrával za Handlovu a jeho profesionálna kariéra odštartovala na handlovskej palubovke. Asistentom trénera Miloševiča bude starý známy Karol Kučera, ktorý túži rozšíriť svoju krásnu zbierku troch handlovských medailí. Zazmluvnili sme dvoch Američanov, Joshua Scotta a Jordana Harrisa. Pod košom pribudol Mihajlo Todorovič a aj Litovec Tomáš Balčiunas z pôvodného Torza týmu. Tu zostali iba Braňo Pipiška, Kadáši a Braňo Obert. Čo sa týka Slovákov ďalších, vrátil sa domov Miško Dolník, zmluvu s nami podpísal aj hráč Lučenca, teda vlaňajší hráč Lučenca Ďuri Laštic, z dánskeho IC Horsens prišiel Marko Vranský. Novú partiu doplnil nováčik v extralíge Samo Bolf z BSC Bratislava. V zápase so Zlínom nastúpili v základe Balčiunas, Todorovič, Laštic a aj obaja Američania Scott a Harris. Handlová má mladý tím a chce hrať rýchly, dynamický basketbal, čo domáci ukázali už po pár minútach. Zlín bol ideálnym partnerom na prvý prípravný zápas. Polčas skončil 21-bodovým rozdielom v prospech MBK 50-29. V druhom polčase narástol náskok MBK až na 31 bodov, hostia sa však nevzdávali a využili časté handlovské striedania na priateľnú prehru 98-78. Aj druhý prípravný zápas v sobotu 26. augusta mal podobný priebeh. V ňom vyhrala Handlová 92-66. Vedenie klubu je opatrné v cieľoch, ale ten prvoradý prezident klubu Rudolf Vlk prezradil. Tak našim prvoradným cieľom do novej sezóny je prilákať fanúšikov do športovej haly, aby sa nám vrátili, aby sme predvádzali atraktívny moderný basketbal. To je náš hlavný cieľ. Samozrejme, potom všetko sa bude odvíjať od toho, akých superov dostaneme, akí sú kvalitní. Nemáme momentálne prehľad o sile, ale ambícia číslo jedna za mňa je vrátiť do haly ľudí.